Dobrý deň. Pozývam vás všetkých na kurz homeopatie, ktorý sa koná od septembra 2025, konkrétne od 18. septembra. Stretávame sa podvečer 18:45 online. Stretnutia trvajú 2 až 4 hodiny. Kurz je čisto online, takže nedelím pozornosť medzi účastníkov osobne a online. A tomu sú prispôsobené aj materiály, ktoré sú zábavné, kreatívne, interaktívne a umožňujú vám precvičiť si všetky tie informácie, ktoré počas stretnutí dostanete. Pred každým stretnutím dostanete aj PDF materiály, aby ste si mohli tie informácie spätne prečítať a budeme sa sústrediť na to praktické použitie, na praktické zručnosti skôr než na čítanie nejakých súvislých textov. Kurz má 15 stretnutí, končí v januári 2025. Je tam veľa informácií o bežných zdravotných problémoch, o ich liečení, čiže ako homeopaticky liečiť nádchy, chrípky, koronu, pohybové problémy, hnáčky, zápchy, jedno stretnutie, respektíve asi 3 stretnutia sa venujú ženskému a jedno stretnutie mužskému zdraviu. A venujeme sa aj témam, ktoré idú nad rámec bežných zdravotných problémov. To sú napríklad riešenie rodových predispozícií, rôznych mentálnych a duševných problémov, ktoré sú načrtnuté, a tiež spomínam aj iné metódy liečenia, Bachovú terapiu, gemoterapiu, bylinky pri jednotlivých zdravotných problémoch, ako sa dajú použiť a kedy sú vhodné, ako ich kombinovať. Takže veľa informácií, veľa praktických zručností a potom aj trošku širší obzor v homeopatii. Keď vás táto ponuka zaujala, choďte na stránku www.ferencziova.sk a prihláste sa na kurz. Budem sa na vás tešiť.